Ahojte, dneska si niečo povieme o BMW GS 1300. Novinky na tento rok, tak poďme sa na to pozrieť. Ja som tu na Pezinskej Babe, no a toto nebude taký akože nejaký test, ale skôr len také nejaké moje skúsenosti. Motorku mám teraz asi len hodinu, takže budú to také nejaké spontánne moje skúsenosti práve s GS-om. No a musím uznať, že nech si hovorí kto čo chce, veľa ľudí jednoducho nemá rado GS, možno kvôli také nejakej aure, nejakej proste jednoducho, že to môžu dovoliť iba nejakí bohatí ľudia, to je proste jedno kvôli čomu, ale tá motorka medzi cestovnými endurami je proste jednoducho na vrchole, to treba uznať. To správanie, ten krútiaci moment od spodu, neviem ktoré iné cestovné enduro, proste jednoducho má takýto záťah od spodu, je to naozaj úžasné. Možno, že výkonovo není úplne že najsilnejšie na trhu. Máme tu nejaké Ducati Multistrady, alebo prípadne Triumph Tiger, ktorí sú možno, alebo KTM a Super Adventure, ktoré sú možno výkonovo na tom lepšie, ale ten krúťací moment od spodu má, myslím si, že iba GSO. Taký výrazný. Čiže to je prvá vec, ktorá vás jednoducho zaujme. A to treba uznať, že to má super. Ten posed však, tam sa veľa nezmenilo od minulého roku alebo od predchádzajúcej generácie. No a dá sa povedať, že aj motoricky je to plus minus niečo podobné. Osobne, keď takto jak presadám nejak medzi tými motorkami, tak nepociťujem nejaký veľký rozdiel medzi tým minuloročným GS-om alebo 1250-kou a teraz táto 1300-ka, akože kúsok je tam cítiť, dajme tomu tej síly možno trošku viacej, ale možno pokiaľ človek nejde do extrémov, tak mu to príde rovnaké. Ja osobne zatiaľ pri tom mojom jazdení teraz tuto, tak naozaj je to niečo podobné. Veľmi sa mi páči ten prístrojový panel, to je jednoducho mega prehľadné, z toho by si možno mohla Honda zobrať taký malý príklad, ako sa dá urobiť prehľadný panel. No a má to tu také zaujímavé fičúrky. Mne sa veľmi páči ten elektronický podvozok, ktorý jednoducho si môžete navoliť, či nejaký dynamic alebo road. Ono samozrejme to prúženie vám potom upraví. Všetko si viete customizovať. Do tých zákrut ide naozaj veľmi krásne. Keď sme už pri tom prúžení, tak predný telelever sa vôbec neponára pri dobrzďovaní. Tu si to vlastne hneď môžeme aj vyskúšať. Takto idem na brzdy, skoro vôbec žiadne potápanie alebo ponáranie tej prednej vidle. Jednoducho, toto má GSO veľmi dobre zvládnuté. A teraz plný a naozaj odľahčili sa rajdy, jednoducho chce to ísť na zadné. Ten krúťací moment je tam na spodu je úžasný. A to teraz nehovorím ako, že predtým tá generácia nemala ten krúťací moment. Ja osobne jazdím na Triumph Tiger, ktorý má možno väčší výkon, ale musím smelo uznať, že ten krúťací moment sa nechytá práve na to GSO. A to si dovolím tvrdiť, že práve Tiger nemá najmenší krúťací moment, má ho naozaj dosť veľký, ale prichádza v tom strednom pásme, tuto na tom GSE stále jazdím v tom začiatočných otáčkach alebo v tom pásme možno do 4000 a už tam to krásne ťahá. Samozrejme, keď to trošku človek povytáča, tak tá motorka potom jednoducho naozaj vystrelí a zdvíha sa na predné koleso. Zdvíha predné koleso, čiže to je fajn. No, ja som bol veľmi zvedavý práve na túto novú generáciu. Má tu už pomerne dosť veľa elektronických prvkov. Viete si zdvihnúť ten predný štít elektronicky. Dokonca, keď chcete dať tú motorku na hlavný stojan, tak sa vám veľmi pekne sa vám zdvihne, aby ste to vedeli potom dať na ten hlavný stojan. To už dokáže potom naozaj aj dieťa, keď mu to takto pomôže tá motorka. Je to vynikajúce. Toto je vec, ktorú presne, to sú tie detaily, ktoré robí to GSO tým GSom. Samozrejme, máme tu také dva tábory, čo sa týka toho vzhľadu. Prednej masky.
veľa ľuďom sa to nepáči, druhým ľuďom je to akože tak, že jedno, že okej, okay, aj ten nový zvládne nič škaredý. Ja patrím tak asi niečo medzi, že akože nie som úplne nadšený, že z toho vzhľadu, ale poviem pravdu, že čím dlhšie teraz sa nejak stretávam práve s tými GS-ami na cestách, s týmito novými 1300-kami, tak mi to naozaj vôbec nevadí. A teraz momentálne som v takej pozícii, že je to celkom OK. Má to tu ešte aj samozrejme nejaké snímače, alebo teda radary, to znamená, že tuto vám pekne potom ukazuje na späťáku mŕtvý uhol, či tam niekto v ňom je, to znamená, že keď je okolo vás auto a už ho napríklad nevidíte v tom spätnom zrkadle, tak vám tam zasvietí, že pozor, tam ešte tam niečo, nejaké auto tam je, alebo motorka, to je celkom fajn. Dokonca to dokáže upozorňovať na prekážky pred vami. Možno si povedať, že je to hlúposť, ale vysvetlím ešte, ako to funguje, to znamená, že idete a niekto napríklad, dajme tomu, pred vami pribrzdí, už ste veľmi blízko toho auta, tak sa vám to rozsvieti taký trojuholník červený, že jednoducho, že pozor, už jednoducho je prekážka pred tebou. A dokonca má to aj pribrzďovanie, to znamená, že vám dokonca aj pribrzdí tá motorka. No a teraz na prvú to znie, že ty vole, motorka mi pribrzdí, spadnem, blablabla, všetky tieto veci, ale zamyslíme sa nad tým, že takto idem, teraz to auto pribrzdí, ja sa môžem hrať z navigácie, môžem byť zamyslený a to motorka by mi sama pribrzdila. A ja si myslím, že toto je celkom fajn. Jednoducho ona neprevezme úplne kontrolu nad vami, to je jasné, ale v takomto priamom smere, keď napríklad narýchlo niekto pred vami zaflekuje, zabrzdí a vy si to nevšimnete, tak tá motorka bude mať rýchlejšie reakcie ako vy. Spomeniem ešte aj tú váhu. Samozrejme GS nie je ľahká motorka, ale tým, že má vlastne ten boxer motor a tie válce dole, celé to ťažisko má nižšie, dokonca táto nová generácia je ešte odľahčená, tak ako ruku na srdce, poviem pravdu, mne príde, ako by to bola nejaká 900-ka napríklad iba, váhovo. Ona vôbec, tá váha na tom nie je tak cítiť. A by ste povedali, že to je, keby som vám zaviazal oči a nevidíte, že to je GS, tak si poviete, že možno ste na nejakej prerastenej 700-ke alebo úplne klasickej 900-ke. Za toto je veľký palec hore. Ak to tak zhrniem, veľmi výkonný ten motor. Váha, ktorú naozaj, že necítite až tak veľmi, lepšie povedané, že samozrejme cítite ju, ale na túto kubatúru alebo objem a štýl motorky, tak to vôbec nie je ťažká motorka. Aj keď možno tak vyzerá mohutne, ale jednoducho to je tá optická ilúzia, alebo pretože tuto na tom vrchu toho motora, nádrže, tak je tam airbox a podobné veci, to znamená, že tam není žiadna veľká váha, iba je to, vytvárajú tie plasty objem, ale celá tá váha je vlastne v spodnej časti motorky. A to je aj to preklápanie jednoducho, manipulácia na mieste je veľmi, veľmi dobrá. Ak to porovnám napríklad s Triumphom, KTM Super Adventure, Africo Twin napríklad, tak pocitovo je práve GS 1300 ľahšia motorka ako napríklad Africa Twin. Vyskúšal som si aj adaptívny tempomat. Ja ho tu teraz takto vám ho skúsim pustiť. To znamená, že mám tu nastavených 44 km za hodinu. Ja si trošku pridám, a počkajte, pribrzdí sa, ja si trošku pridám na 46 km za hodinu, 47. A vidíte, že on si drží ten rozostup. A ten rozostup si drží a sám si upravuje rýchlosť podľa toho predného auta. A toto je napríklad veľmi dobré na cestovanie, keď už dlho cestujete. Ja som sa pred týždňom práve vrátil z talianských Alp, kedy som len 2 dní cestoval tam po diaľnici. A toto je super. Čiže vidíte, že on sa sám pekne drží tú vzdialenosť. Samozrejme, nie som si úplne istý, že či aj zastaví. To vlastne nie, nezastaví, pretože by zdochol motor. To znamená, že on iba si tak akože zniží tú rýchlosť. Skúsime ako, počkajte. Máme tu 33 km za hodinu, 31. Už ide úplne na to minimum tých otáčok, ale stále si to pekne držalo. A takto vlastne môžeme ísť aj cez celé mesto svojím spôsobom. Naozaj to vyskúšam teraz, že nebudem sa vôbec držať toho plynu, a iba ak by som mal zastaviť.
A takto on si pekne toto vie regulovať. Už idem na dvojke 30. Stále si to sníma. No a teraz bude zastavenie, uvidíme, čo to spraví. A zdochlo by mi to. Takže hej, že on zastaví, zabrzdí, ale asi by to už zdochlo. Aby ste samozrejme nenarazili. Ale perfektná vec za mňa. Čo poviete? Naozaj, keď možno už ste unavení, samozrejme, nechcem teraz povedať, že aby ste jazdili cez mesto s adaptívnym tempomatom a akože vykašľali sa na pozornosť, ale ste unavení napríklad, jedete cez mesto, dáte si tam, ja neviem, 55, nastavíte a pekne, keď sa niekde spomalí, tak tá motorka spomalí, zrýchli sa, sama si tá motorka zrýchli. Za mňa celkom fajn. Máme tu nejaké módy, Road, Dynamic, Dynamic Pro, tam ešte je Enduro, Enduro Pro, samozrejme a Rain, na všetko vieme samozrejme navoliť, čo sa má zobrazovať. Je tu možnosť potom samozrejme zdvihnúť si napríklad toto plexi, ako teraz vidíte. Elektrický, taká fajn vec, no. Vyhrievané rukovete, rovnako tak aj vyhrievané sedlo je tu. No a potom samozrejme môžete si aj nastavovať napríklad, že pri každom, keď spomalí tá motorka zastaví, tak vám zníži sedlo, aby ste dočiahli toto ocenie a nízky jazdci práve. Ja osobne to až tak neocením, nakoľko nemám s tým problém s mojou výškou. Takže, ale myslím, že celkom fajn práve tí nízky jazdci s týmto majú problém, že nedočiahnu. Tak tuto je tá motorka vždy, keď sa spomalí, alebo že už sa ide zastaviť, tak jednoducho sa zníži, aby s tým nemali problém. Celkom šikovná vec, niekto využije, niekto nie. Jedna vec, čo mi to tak akože, ja nechcem povedať, že vadí, ale tak mohli trošku si to vylepšiť, tak to sú tieto plastové uši, deflektory, ktoré podľa mňa mohli byť priehľadné, pretože takto to, neviem, podľa mňa toto rozbíja trošku ten dizajn tej motorky alebo tej prednej masky a práve si myslím, že tieto plasty mohli byť naozaj priehľadné. Ako napríklad vidíte, že tento spodný plast, on plní veľmi dobre svoju funkciu, ale nie je dobré, aby tam nejak trčal, alebo lepšie, aby bol zvýraznený. Dizajnovo to není také pekné. Tak je priehľadný, človek si ho ani nevšimne. A myslím si, že aj tieto uši mohli byť priehľadné. Ale však OK. Tuto vpredu má takúto malú schránku. Ja som tam skúšal dať iPhone Pro Max, či ako sa to volá, proste jednoducho ten najväčší iPhone a úplne v pohode tam sa vmestí, dokonca niektorí tam vedia dať aj ten najväčší Samsung s tou najväčšou obrazovkou, takže tuto nie je problém, že by ste tam nevmestili proste nejaké malé, pardon, veľké telefóny. Tá jazdná pozícia je tu taká typická cestovná endurácka. Mám taký pocit, a teraz neviem, či to je pravda, že tie stupačky sú trošku viacej vzadu, čiže trošku viacej mám skrčené nohy, ale teraz nie som istý, či aj na tej predchádzajúcej generácii to tak bolo, ale mám taký pocit, že pri tej predchádzajúcej generácii som ich mal trošku viacej dopredu, čiže som tak viac skrčený ako keby, alebo naklonený dopredu na to predné koleso, na rajdy. Nie je to nič nepríjemné, ale mám taký pocit, že aj s tou ergonómiou sa trošku BMWčko alebo GS-u sa trošku s tým pohralo. Inak radí to veľmi krásne. Veľmi pekne tam skočí ten prevodový stupeň. Je to doprevádzané aj takou zvukovou kulisou trošku, tým cvaknutím. Veľmi príjemné. A zatiaľ sa mi nestalo, že by to nejako, že by som nevedel zaradiť alebo niečo podobné. Alebo že by sa ťažko radilo. Technické údaje si nájdete aj v tabulke alebo na internete. Samozrejme, nechcem to tu teraz spomínať všetko, koľko to má koní, kilowattov a newtonmetrov a podobné veci. Skôr mi ide o takéto použiteľné zhodnotenie, napríklad to na tej bežnej jazde, ten adaptívny tempomat, to ako sa s tým krásne, jednoducho proste jazdí medzi tými napríklad slalom, tak tá váha, to naozaj klobúk dole, že sa veľmi podarilo BMWčku znížiť čo najviac, lebo samozrejme
motorka, ktorá má cez 230 kg. Samozrejme nie je jednoduché ju aj na mieste nejako ovládať, ale tuto to naozaj nie je problém. Veľmi pekne sa im to podarilo. Čiže to je čo sa týka tej manevrovateľnosti, motor veľmi silný od spodu. Na cestovanie, tento predný štít je taký, že no na hrane, že už obtekám je okolo prílby a mám 186 cm. Pri väčších rýchlostiach je to lepšie, pri pomalších už to není také. Ale ak by ste chceli, tak samozrejme dá sa tam dokúpiť aj veľa nejaké aftermarketové tie predné štíty. Ja ale keď sa tak zoberiem, tak rozráža to ten vzduch veľmi dobre, ako nemám k tomu nejaké výtky. No možno by mohol byť trošku vyšší, ale aj teraz ako je, tak nie je s tým žiadny problém. Dokonca ani na ramena mi nefúka. Jediné, čo trošku pociťujem je vietor, je práve tuto v okolí paže. To asi nejaké to prúdenie práve je tak, že ide túto ruku mi to chýta, čo je normálne. Takže aj tá ochrana toho pred tým vetrom je fajn. No a za mňa, podľa mňa oproti minulému roku je to veľký skok. Je to veľký skok, lepšie poviem, že oproti predchádzajúcej generácii, už aj tá predchádzajúca generácia bola veľmi dobrá a teraz to ešte povýšili na trošku oveľa vyššiu úroveň. No a ja si dovolím tvrdiť, že to GSO je stále taký medzi, patrí to medzi taký ten vrchol medzi tými cestovnými endurami. Jednoducho máte tu nové technológie, veľmi pekné ovládanie, je to aj na cestovanie. S týmto, ja poviem pravdu, by som nemal problém ani do terénu ísť, pretože naozaj ono váhovo je to jak taká 900-ka. Teda ak vám nevadí ísť 900-ko do terénu, tak keby to tu malo ešte 21-ku koleso vpredu, tak by to bolo úplne fajn v tom teréne napríklad. Vôbec by som sa nebal s týmto ísť do terénu. Tá motorka nie je ťažká a to je veľmi dôležité si uvedomiť. Ona nie je ťažká. Nie je ťažká na typ a kubatúru týchto motoriek. Samozrejme, keď to porovnáme s nejakou 500-kou a tak samozrejme, že príde ťažká, ale s týmto dokáže manévrovať aj dajme tomu, nie je nejak moc fyzicky zdatný človek. Napríklad ako ja. Toto je možno také, ani nie tak ako nejaké jazdné vlastnosti alebo také nejaké technické rozprávanie, ale skôr len takéto pocitové, že je mi veľmi príjemné, a ja to skúsim ešte rýchlo zopakovať, veľmi silný motor od spodu, tie technológie, adaptívny tempomat sa mi tu veľmi páči, to je vec, ktorú zvyknem používať, alebo chcel by som mať možno aj v mojej ďalšej motorke, mojej vlastnej, aby bol, je to dobrá vec podľa mňa. Má to tu rôznych tých asistentov, ktorí vás nevyrušujú, ale iba vám pomáhajú, nejako vám extra veľmi nezasahujú do tej jazdy, jedine tak možno v krízových situáciách. A tá stabilita, pozrite, napríklad ja idem 130, tá cesta není úplne že rovná a úplne krásne sa to preklapá, žiadne nejaké nežiaduce vibrácie, hocičo, tá predná vidla to krásne poberie, motor to krásne s prehľadom dáva, jednoducho idete s mega istotou. A toto je veľmi pekné na tom GS-e. No a ak vám nevadí ten zhľad tej motorky, čo ako nehovorím, že teda je alfa omega celého toho, a nevadí vám celá tá charizma toho GS-a, čo niektorí ľudia s tým majú problém s GS-om ako takým, tak GS-om naozaj nič neurobíte zle. Ja nehovorím, že to je najlepšia motorka na trhu. Ja nehovorím, že proste jednoducho iba GS-o má byť. Nie, však samozrejme sú aj tuto nejaké muchy, alebo nemusí každému sadnúť, ale ja si osobne dovolím tvrdiť, že táto 1300-ka právom patrí medzi ten vrch tých cestovných endur. No a možno napíšte mi do komentáru aj vy, že čo si o tomto myslíte. Jednoducho GSO má tú svoju auru, ktorú nie všetci majú radi. Aj preto, lebo možno ich je strašne veľa už na tom trhu.
tak možno napíšte mi do komentára, že ako vám príde to GSO, či to je naozaj ten top medzi cestovnými endurami. Samozrejme nehovorím, že to je ten víťaz tých všetkých cestovných endur, ale že proste naozaj patrí to k tej technologickej špičke. Alebo nie. No a takže toto bolo iba také poklábosenie o novom GS 1300. Také nejaké prvé dojmy. Skôr také nejaké z tých feature. Takže moje meno je Škorpo, dajte like tomuto videu, budem veľmi rád. No a je mi jasné, že asi sa strhne možno nejaká vlna hejtu aj pod týmto videom, lebo toto je také dosť citlivé téma GSO. Tak buďte slušní aspoň v tých komentároch. Majte sa krásne, jazdite bezpečne. Ahojte.